deň, vítajte u večerných správach. Ja sa volám Sutpan Online a ja vás vítam o prvého dielu. A tam to. Dobre, takže dneska budeme hovoriť o Minecrafte 1.9.1. V Minecrafte 1.9.1 v kreatíve budete mať nové tieto, ak to mám povedať, krídla budete mať v kreatíve a keď pôjdete na lodi na more, tak budete 2 rukami paľovať. Neviem, prečo to tak vymysleli, ani fakt neviem. Inak. Dobre, takže toto je koniec videa. Ak sa vám video páčilo, dávajte lajky, odbery a čaute! Ahoj, ja som majiteľ a režisér a to som natáča toho kanálu. Volám sa za menší vzťahy kamerou, ale to som na začiatku a toto video bolo trošku kratší kvôli videu kvôli tomu, že začátek a to ešte sme natáčali, tak sa vám moc chcel. Takže ahoj.